taký kúzolík nejaký, čo... No to nie voľa nejaká. No vlna asi, alebo čo. Dado skonštatoval, že máme veľké rezervy turizme. No to ja viem. To vieme, že? A takéto chobocíne sa... Že by sme si také sukničky urobili to so Zuzkou a pridáme sa a potom povieme, že však polovica je naša. Sú obrovsky tradiční, ako, no. To je ako, je to starý národ. Musím si aj ja pozrieť veci. Takéto luky boli... Však chod trošku, prosím ťa, nabok, jak môžeš. Jasne, Zuzka, aj ty pozor. Nie, pohode, pohode. Nekazím. Proste, jak tým pasiem. Tým bleskom. To zapálite. Ja sa vám, že čo žúvajú, keď majú také červené ústa. Ale ináč počúvaj, to žúvali ráno aj ten ešte možno ten nahák. Lebo vyplúval. Práve, že to je betel. Ten betel, no. No? Potom si furt vyplúval, vyplúval, že všetky vody vyplúval. To je. Ja nemám nič spravil. Natáčate to presne od začiatku? Chodím na pani Kavina. Si šikovný. Ja si všetko. Takže budeme pekať pekačky. Je to?